Boli sme požiadaní občanmi mesta Košice, pretože sa báli zneužitia mestskej polície od primátora pána Rašiho, takže sme ich boli podporiť. Ľudia vás oslovili, že teda sa boja, že tu prídu? A vaša úloha mala byť aká na tomto zasadnutí teda? Dozrieť, aby sa tak nestalo. Keby sa niečo dialo, tak ako by ste zasiahli? Keby ste videli. A už sme aj kvôli tomu, lebo súkromná firma nebude rozhodovať o tom, čo je verejný záujem a čo nie je verejný záujem. Ďakujem. Mali sme tu Kotlebovcov, videli ste, s kým sa bavili. Ja vravím, že uvidíme všetci v budúcnosti, aké dresy kto vytiahne oblečené, keď pôjde do akýchkoľvek volieb. No hovorím, že to je strašné, že Kotlebovci sa aj týmito svojimi prejavmi prejavujú absolútne extrémisticky. Čo znamená, že prídu pomôcť, keby boli problémy s mestskou políciou? Čo, že zaútočia na mestskú políciu? Alebo zaútočia na mestských poslancov? Kotlebovci sú čistí extrémisti a keby zaútočili na mestskú políciu, tak ich tak zrovnajú, že sa z toho zbláznia agresori.